Nie každý reset hlavy musí nutne vyzerať ako nejaký wellness alebo ticho. Mne najlepšie funguje niekedy toto. Plná arena ľudí, Madison Square Garden a New York Rangers. Som veľký fanúšik športu a práve takéto momenty mi pripomínajú, že presne ho tak milujem. Nemáš doma telefón, alebo teda telefón minimálne vypneš, neriešiš žiadne maily, deadliny, zresetuješ hlavu na 2-3 hodinky a si len v prítomnom okamihu. A úprimne lepšie miesto na takýto oddych nenájdete ako Madison Square Garden, ktoré sa hovorí The World Most Famous Arena. Ročne tu prejde cez 4 milióny ľudí alebo návštevníkov, ktorí prídu na hokej, basketbal alebo rôzne iné koncertné podujatia. Je to naozaj že brutálne historický štadión, z ktorého história je tu cítiť. V tejto podobe funguje od roku 1968. A ešte jedna zaujímavosť, priamo dole pod štadiónom je Penn Station, zastávka metra, to znamená, že hore sa hrá NHL alebo NBA a dole pod tým prúdi celé mesto, milióny ľudí. A presne toto je psychohygiena, o ktorej sa podľa mňa málo hovorí. Niekto potrebuje to ticho, relax a wellness a niekto potrebuje silný športový zážitok a silu toho davu, ako je tuto v Madison Square Garden, kde je to ešte o level vyššie. Čiže ak miluješ šport, toto miesto, tento štádion by si aspoň raz za život mal určite navštíviť.